Tak čau, ja sa volám Roman a pracujem momentálne asi 5 mesiacov vo firme Kebula, kde sme začali riešiť nejaký nový projekt, v ktorom sme premýšľali, akým spôsobom vôbec sa starať o IDčka, alebo viac menej nejaký ten hlavný návrh bol to, že častokrát tí klasické IDčka, čo sú niekde uložené databázy generované, tak a vy máte potom niekde použitých napríklad v nejakých URL adresách, tak je problém s tým, že vám nejaký človek, ktorý vám chce nejak uškodiť alebo prípadne niečo, napríklad skrz tí IDčka dokáže zistiť, neviem, počet klientov, veľkosť projektov a nejakých ako podobných vecí. A u IDčka sú jedno z tým riešení. Ako nie je to úplne tá hlavná vec, kvôli čomu sa tí IDčka napríklad, alebo prečo sa ako používajú, ale je to jedna z tých výhod, o ktorých si ako vlastne tejto prednáške povieme. Je to skôr iba taký viac menej úvod. Tí veci, škoda, že vlastne ešte nepoužívame na produkcii, tak ešte vlastne by som sa raz pýtal, používa niekto IDčka, alebo má s tým nejaké ako skúsenosti? Ako normálne na produkcii. No, takže tak možno nakoniec by ma nie o čom hovoriť, ako keď to toľko ľudí, ktorí tom, alebo mi, keď ma tak, aspoň ma opravíte a možno si tam niečo fixujem, kebyže tam mám nejakú chybu alebo niečo také. Takže čo je vlastne UIDčko? UIDčko je nejaké číslo, ktoré má nahradzovať ako keby nejaké ID databázy prípadne, alebo skôr je to nejaké číslo, ktoré je unikátne označuje niečo, nejaký objekt, dajme tomu, buď v nejakom priestore, alebo záznam databázy, pretože UIDčka sa nepoužívajú len, jak to máme v našom prípade, v databázach, ale napríklad Windows alebo Linux to používa na rôzne iné veci. Takže vlastne UIDčka sú použité na veľa rôznych spôsobov. Je to vlastne nejaké takéto číslo, v podstate to je 128-bitové číslo, toto, čo vlastne my vidíme, je nejaká reprezentácia, aby človek, keď sa na to pozerá, tak nejakým spôsobom sa tom trošku ako vyznal, že si viem povedať, že tohle číslo je iné od tohoto, aby to nebolo nejaký, neviem, aby to bolo trošku vyšetriteľné. Navyše, ešte, ak si všimnete, alebo to uvidíme vlastne ďalej, tak jedna časť toho UIDčka, to je zrovna vlastne táhle časť, tady jednotka, trojka, štvorka, peťka, tak tá určuje verziu toho UIDčka. Takže vlastne táto časť napríklad je úplne vlastne vyhradená, alebo nikdy sa nemení pre tú verziu tých UIDčok, ktoré potom aktuálne používate. Tým pádom sa vlastne dostávam k tomu, že tých UIDčiek je viacej verzií, dokopy 5, a teraz si prejdeme jednotlivé verzie. Verzia prvá, tá je vlastne založená ako keby na generovaní podľa nejakého nódu, čiže vlastne ten nód je tady na konci. Mám vlastne viac menej vysvetlené, čo tie jednotlivé veci ako znamenajú, možno to ako nemusí zaujímať, alebo pri tej implementácii mám to tam iba ako pre zaujímavosť, ale tá posledná časť tej verzie 1 je vlastne ten nód, vo veľa prípadoch je to vlastne MAC adresa toho počítača a nejaký timestamp, ktorý sa vlastne, z ktorého sa generuje to UIDčko, keď si ho dáme ako vygenerovať. To znamená, že by sa mi nemalo stať, jak vidím tady, že keď si vygenerujem po sebe napríklad 4 UIDčka, tak každé UIDčko by sa malo niečím líšiť. Ale vlastne v tomhle príklade, keď sa na to pozeráme, tak nemáme moc miest, kde sa tie jednotlivé UIDčka líšia. Vlastne ten node je rovnaký, verzia tady na začiatku minimálne to jedno číslo je rovnaké a možno sa nám to mení, ešte keď sa pozerám, jo, tady v nejakej časti a v takejto nejakej časti. A to je vlastne spôsobené aj tým, že na to generovanie je využívaná tá MAC adresa toho počítača, ktorá je vlastne stále rovnaká. A teoreticky z toho vyplýva, že tá verzia 1 UID nie je až taká unikátna, jaká by vlastne ako mohla byť. Pretože keď si zobereme, že sa to generuje na základe tej MAC adresy, alebo ktorá je vlastne súčasť toho UIDčka, tak spoliehame na to, že výrobcovia nejakých sieťových kariet dodržujú nejaké standardy a každá tá sieťová karta má proste unikátnu MAC adresu. Mohlo by sa stať, že by zrazu mala, v jednej sieti sa to nestane, ale prípadne, keď používame nejaké distribuované databázy, kde by sme, neviem, na dvoch rôznych serveroch by sme tí UIDčka generovali a pak to chceli zapisovať do jednej databáze, tak sa môže stať, že nám tam vznikne konflikt. Čo vlastne nechceme, pretože nemôžeme mať dva kľúče v jednej databázi. Tým sa potom, no? No, to som sa chcel spýtať. Čo sa stalo?
Ne, to je vlastne, generuje sa to od začiatku toho, ako sa začal používať gregoriánsky kalendár. To je dátum vlastne prijatia gregoriánskeho kalendára alebo niečo takého. Poriadku. Takže máme prvú verziu, ktorá je generovaná na základe nejakých ako timestampov. Povedali sme si, že vlastne moc, ako keby to nechceme používať na udávanie, alebo nechceme to použiť ako na miesto IDčiok v databázi. Takže vlastne prejdeme na ďalšie verzie, ktoré tam máme a zistíme, či vôbec nejaké nám bude vyhovoriť, alebo čo vlastne tie ďalšie verzie popisujú. Verzia 2, to len tak rýchle preletím, pretože tie jednotlivé verzie definuje nejaké to RFCčko, ktoré nejak popisuje to správanie, alebo to, jak sa majú tie UIDčka generovať. A zrovna tá verzia 2 tam není nejakým spôsobom moc popísaná, takže väčšina tých rôznych implementácií, ktorú vlastne používam aj ja, tú lipku od Ramseyho, ktorý generuje tie UIDčka, taký preskakuje tú druhú verziu, ona je na niečo vyhradená. Je podobná veľmi tej verze 1, ale vlastne namiesto toho timestampu, alebo k tomu timestampu a tomu nodu ešte pridáva nejaký identifikátor nejakého usera alebo niečo také. A moc sa to moc som sa nedočítal viac menej, že k čomu sa to používa, alebo nehľadal som potom nejakú knihovňu, ktorá by to ako implementovala. Tretia verzia je zároveň piatá, ktorá je takzvaná... Tam je presne iba ten rozdiel, že je nejaká namespaceová, že vlastne slúži nám ako keby k tomu, že my si môžeme nejak udať alebo nejak unikátne identifikovať napríklad URL adresu, jakú mám v tom príklade. Táhle vlastne verzia na rozdiel napríklad oproti tomu timebaseu tej verzii 1 alebo verzii 2 sa vlastne v čase alebo nikdy nemení. Ja vždycky, keď si vytvorím ten namespace tak, jak je a ten namespace dám a k tomu pridám ten meno Roman, tak vlastne to UIDčko bude vždycky rovnaké. Je to ako keby hash akurát nejak takhle ako rozdelený. A práve ten, prečo mám dokopy tú verziu 5, 3 a 5, je preto, že je tam iba rozdiel medzi tým, jakým spôsobom sa hashuje to výsledné UIDčko. Tým, že trojka má MD5-ku, verzia 5 má tuž H1 a to je vlastne celé. A z toho plyne, že to tiež nebudeme asi používať na to, že chceme zapisovať a identifikovať nejaké veci do databázy na základe tohoto. Takže k tým pánom sa dostávame k poslednej, ale predposlednej, verzii 4, ktorá sa väčšinou využíva práve na to, čo som ja potreboval, na to generovanie tých IDčok vlastne pre tie jednotlivé záznamy. Ešte som si uvedomil vlastne, že k čomu je to dobré, alebo prečo vlastne chceme používať tie UIDčka namiesto IDčok, ktoré by nám vygenerovala krásne databáza, nemusíme sa o nič starať, tak jednou z tých výhod som už vlastne povedal, že to je tá, že to číslo, jak vlastne tá verzia 4 tam popisuje, že je náhodná, takže vlastne nemôžem ani ako keby dopredu odhadnúť, že nemôžem urobiť to, že keď mám, dajme tomu, som na profile, alebo som na nejakých veciach, na svojom profile, kde mám v URL napríklad ID 10, čo je moje IDčko, tak viem jednoducho odhadnúť, že tak skúsim dať 11 a možno to tam tí programátori proste neošetrili, nedávajú a uvidím napríklad cudzí profil alebo niečo. A už len tú možnosť, ako dávať ako tú možnosť, že ten človek si vie vyskúšať, že či tam niečo je, môže byť častokrát problém, alebo napríklad problém v tom, že dokáže odhadnúť, koľko mám užívateľov a na základe toho si robí nejaký obraz o tej firme alebo o niečom. A ďalšia z výhod je vlastne to, že my sme schopní si celú, napríklad ja používam doktrínu a keď si vlastne tvorím tú entitu alebo keď si vlastne vytvorím a takže vlastne to UIDčko mám ešte skôr, ako vôbec ide ten zápis do tej databáze. Je to občas fajn, alebo je fajn mať vôbec ako vytvorenú validnú entitu alebo validný ten riadok, ktorý chcem uložiť ešte predtým, jak sa vlastne persistne do databáze. Čo vlastne niekedy sú prípady, že človek musí urobiť to, že si to vytvorí, uloží, dostane IDčko, niečo s tým IDčkom vlastne potrebuje udelať a zase to napríklad uloží. Tým vlastne v tomto prípade nám tá vec odpadá, pretože ja si to vytvorím, mám tie údaje, aké to potrebujem, tak si to proste hodím do databáze. No a k tomu sa vlastne vzťahuje, jak je tam napísané random. Tak vlastne
keď máme niečo náhodné, tak nemôžeme zabezpečiť tomu, aby sa vlastne tí dve rovnaké UIDčka niekde nevytvorili, pretože my tu nemáme žiadnym spôsobom prepojené. To je vlastne jedna z, ešte z výhod tých UIDčok je tá, že vlastne my to môžeme nezávisle na sebe ako keby generovať a máme to viac menej unikátne v rámci nejakej jednej tabulky, nejaké databázy alebo nejakých serverov a podobných vecí. No a tá jedna vlastne z nevýhod, čo to je, tak môže sa stať, že sa vygeneruje rovnaké UIDčko dvakrát, čo je vlastne strašný problém, pretože my potom nedokážeme identifikovať tú vec presne, že ju potrebujeme, ale zároveň, keď si človek vypočíta, alebo keď si niekde nájde, jak ja na Wikipedii, že jaká je vlastne možnosť toho, aby sa vygenerovalo rovnaké UIDčko, tak tá šanca je podľa tohoto vlastne hodne ako malá. Ale môže sa vždycky stať, ale neviem, no záleží, ja tomu celkom verím, no. Som nezisťoval, ale toho bude asi veľa. Je. Ja spočítam zrka piesku. No. Takže... Ale nie je to UIDčko, ne? Alebo nemá tento formát, ako. No. Ja som ako nechcel rozpisovať tie jednotlivé byty, ono, keď vás to bude vyššie zaujímať, môžem dať tomu nejaké podklady, že tam je rozpísané, ako čo tie jednotlivé byty znamenajú, jak som to mal na začiatku tamto tým dúhovým písmom nakreslené. Tak tam je každá tá časť má nejaký svoj zmysel a ešte sú tam nejaké ako ďalšie verzie, alebo nie, verzia je tam tá číselná, ale pak sú ešte varianty tých verzií a nejaké ako ďalšie veci, ale to človek, keď bežne ako používa, tak neviem, ako podľa mňa to človek nepotrebuje. No a bola by asi, neviem, niekto, keby bol hodne nejaký, ako, že by sa nemal rád, tak by si to veci mohol možno programovať sám, alebo keď mu to nezaplatí, tak asi hej. Ale... Ja som používal túto knihovňu, ktorá vlastne má ešte nejaké ďalšie podlípky k tomu, aby viac menej sa to dalo používať, čo si vlastne ukážeme na ďalšom príklade, pretože vznikajú z toho, že tie čísla sú ako náhodné, vzniká určitý problém. A ten problém je vlastne ten, že my keď si vygenerujeme nejaké IDčka, tá UIDčka, a tady vlastne mám schválený stĺpec ID, tak my keď si to vlastne zoradíme podľa UIDčiek, tak my nemáme možnosť si to sortnúť podľa toho, jak sa to vložilo do tej databáze. A občas to ako človek potrebuje, alebo na veľa prípadov to on potrebuje. Tak jak to vyriešiť vlastne, že my máme tie všetky čísla, ktoré sú náhodné, tak ako nemôžeme si vygenerovať, alebo nemôžeme si to ako sortnúť. A práve ten Ramsey, alebo tá knihovňa, ona to rieši jedným spôsobom, ktorý ja tu nemám, pretože mi to prišlo iba také ako, že by som vykopíroval nejaký kus kódu, ktorý tam je, a vlastne by som to len kopíroval, ale v podstate ide o to, že vy do toho náhodného zoskupenia tých čísel, ktoré nie je až tak náhodné, pretože tam je občas tá verzia alebo niečo také, ale myslím, že 122 bitov je náhodných, tak vy do toho zaradíte nejakým spôsobom, alebo to repo to vlastne umožňuje, nejaké svoje generátory a tie random čísla generujete nejakým spôsobom sekvenčne. Takže vlastne, keď to urobíte, tak sa nejakým spôsobom schopný vlastne, alebo používate UID verzie 4, ktorá je stále náhodná, ale nejaké časti sú proste generované na základe toho časového úseku alebo nejakých tých časových sekvencií. Vlastne, keď sa pozrieme na tento príklad, tak jasné, verzia nám ostala, tá je stále rovnaká, pretože sa to nemenilo, ale niektoré veci sú zrazu ako keby rovnaké a niektoré sa nám menia postupom v času alebo náhodne. Takže nám to vlastne pridáva tu možnosť to sortnúť, ale zároveň má tie číslo vlastne náhodne, čože vlastne super. A človek, alebo napríklad ja, keď som predtým ešte UIDčka nepoužíval, tak som na to vôbec nemyslel, alebo vôbec mi to ako nenapadlo až v momente versie, keď som to používal. Můžeme jenom k tomu. Kolik těch bytů se na to vyrazuje, že tady v tom příkladu je třeba jak použitý HM8, jakože se snižuje vlastně ta náhodnost, zvyšuje se mi riziko té kolize. 122 sa vyhrazuje pri tom UID 4 čistom. Je 122 bytov náhodných a nejakých tých zbytočných 6 je proste, že ti niečo udáva. No ja som presne si vravil tú otázku, ale že vlastne
Ja keď urobím toto, tak ja vlastne sa vystavujem skôr, že budem mať menej možností a tým viackrát ti môže vzniknúť tá ako kolíze v tom a to vlastne nechceš. Ale ono v podstate, že ono keď ti to ide v čase, tak ti nikdy nenastane tá kolízia, pretože ten časová tá sekvencia sa stále posúva niekam dopredu a niekde sa to random nahrazuje. Takže vlastne neviem koľko je na to vyhradených, ale myslím si, že ten problém to skôr rieši. Skôr, že tomu skôr ako pomáha, že sa nevygeneruje tá kolíze, ale nie som si úplne istý, ale napadlo ma to, ale... Môžem sa na to prípade pozrieť. To je jedine, že by si vyťahovala kolize ve stejnú tú milisekundu. Jo, presne. Jo, takhle. Nemôže to tomu pomáhať, pretože v tom čase to môže vygenerovať třeba na třech místech, že jo, no. Takže mám väčší pravdepodobnosť tý kolize. To zase máš, zase to už pak nezahemuje veškerú tú minulosť, no, máš tý miliardy záznam, co máš v databázi, takže to sa môže týkať. To si řekneme stovek záznamů, který můžou být časově kolizní, ale jinak už nikdy historicky ne. No a tam, ale zase do toho ti přijde to, že musel by si v jednu mikrosekundu vygenerovat 400, nevím, UID-ček na různých počítačoch a je tam, nevím, přijde mi to také, jakože už len k tomu času, co tam byl předtím, tak to možno jako bude potom rovné, nevím, to si jako netrůfám asi povedat, jakože... Jakým způsobem to ovplyvňuje? A vůči jakému času se začíná počítat nějaký ten index, odkud mám to ten čas jakoby doplní. Že třeba klasický integer přeteče při nějaké velikosti, tak kolik je tady vyhrazených bitů? Tyjo, na to se přiznám, jsem se nepozřel. Já tu mám někde ten slide, který jsem potom schoval, aby jsem tam nemal ten kód. Ono sa to není úplně ještě jako keby... Že neviem, že by si si inkludol, alebo že by si tam dal do konstruktoru triedu, ktorá ti generuje proste nejaký timebase, ale ono sa to ešte kombinuje s nejakými ďalšími funkciami, ktoré zoberú to náhodné, zoberú, ako keby myslím si, že dobre náhodné číslo, to skombinuje s tým timestampom, urobí to nejaký ako postupnosť. Je tam toho vyššie za tým. Jako, keď tak asi skôr prípeve by sme sa mohli na to pozrieť alebo pobaviť sa o tom, jak je to tam ako hlbšie do toho. Jo, že ja som ako, teraz to z hlavy nepoviem. Snažil som sa to nejak ako zistiť, pretože to ako používame, tak ako chcem tomu predísť. Ale zároveň to nehrotil som to úplne do nejakých extrémov, pretože viac menej my to nebudeme mať distribuované. Proste, že by zrazu jeden server vygeneroval niečo, teda tá báze druhý server, tak ono sa to tam ako ešte potom tá pravdepodobnosť ako zmenšuje. Super, jestli by sa nemohlo po nejakém čase stať, že by sa... Jakože by to šlo znova. Jo. To sa stane ale vždycky, když máš ako tú skupný, nejakú hashovací funkcii, že ty kolize musí existovať, pretože ty tam proste dáváš něco, co se prostě začalo opakovat, že jo? No ne, proto jsem se ptal, jestli to má řešené nějak třeba od startu, od prvního záznamu, jestli to nějak počítá, nebo... No já myslím, že bys si nastavil sám vlastně nulu, jo? No. No já myslím, že to je možno právě ten dátum, co tam byl. Že se to počítá podle těch počtů 100 nanosekund, nebo jak tam bylo od toho začátku gregoriánského kalendára. Podle mě ten týpek, který to vlastně programoval, tak sa držal tej verzie 1. To jo, pak podľa toho čísla zlej vidíme, když tam na začátku osmičkách jsme vlastne v polovině. A ešte 500 miliónov je. Bude spravovať vstup nejakého náhodného generátoru, že to jakoby... Pokračujte, ale zakrýkujte. Potom to mám jeho poslaný slide, takže dobre, sme sa zakrýkali. Tak jo, je to takto v pohode? Môžem pokračovať? Prípadne, že môžeme ako... Možná nějaký titul o tom pobavit, ale možná to nějak rád. No a vlastně poslední slide, co mám, tak je vlastně jako keby další věc, kterou si možno někdo na začátku neuvědomí, a to je to, že ukládat ty čísla takto, jako jich vidíme, a vlastně chceme jich používat jako jako primární klíč té databáze a používat na to vlastně jako odkazovat z jiných tabulek. Je veľký problém, pretože, jak tam vlastne píšem v tom spodnom bullet pointe, je, že InnoDB si ukladá ku každým tým tabulkám tú hodnotu toho vlastne primárneho kľúču. To znamená, my keď to budeme mať ako, to by sme uložili do Varchar 36, tak zrazu, ako, podľa nejakých benchmarkov, alebo logicky človek, keď si povie, tak tá tabulka bude zrazu ako strašne obrovská, bude to mať nejaké ako performance issue a nejaké ako podobné veci, tak jakým spôsobom to ako vyriešiť? Že? Keď sa na tie čísla ako pozrieme, tak, alebo vlastne vieme, že to je nejakých 128 bitov, tak ako nejaké pomlčky, nejaké blbosti nás tam ako moc nezajímajú. No, už alebo máš skvěl teda, jo. Asi Postgres má normálne data. Jo, ako, áno, niektoré databázy to ako majú priamo na to. A
vlastně UID typ, že? Albo nějak takhle. Ale vlastně... Keď nemáte Postgre alebo nejaké ako podobné veci, ktoré to nepodporujú, tak to práve ide ukladať ako binárny 16, pretože my vlastne to môžeme uložiť ako binárne číslo, pretože ešte ako dokopy nám to dáva tohle. A ešte čo si som chcel s tým povedať? Ale vlastne, jo, áno, my si to vlastne uložíme ako to binárne číslo, tým pádom máme po probléme toho, že tá tabulka vlastne bude mať nejaké ako performance issue, pretože to máme vlastne ako uložené správne, ale máme trochu problém v tom, že buď teda, keď sa na to človek potrebuje pozrieť, že si chceš vyťahnuť nejaký záznam z databáze, buď ručne, alebo to proste chceš urobiť v nejakej appke, tak ako ty binárne čísla ako nie sú až také ako zrozumiteľné pre toho človeka, že ty napríklad chceš tohle, alebo v tých URL adresa, kváš tohle, potrebuješ to náš databázy podľa tohoto. Tak vlastne ako jedno z riešení je, že si človek napíše vlastné proste funkcie do tých databázy alebo do tej databázy, ktorá mu to začne prekladať. Jo, proste jednoducho, ty tam dáš nejakú ako funkciu UID tu, neviem, OUID alebo BUID a on ti to vlastne preloží. Alebo, čo vlastne, pretože tohle musí potom človek riešiť aj na úrovni ako tej aplikácie, že to musí ukladať ako binárne. Jo, že ty si to musíš prekonvertovať a tak. A v prípade, kto používa doktrínu, tak má výhodu v tom, že vlastne tá lipka toho Ramseyho má ďalšie nejaké ako ďalšie repozitáre, ktoré riešia to, že vy si môžete urobiť do tých ako vlastný stlepec, custom stlepec, ktorý vlastne rieši potom tohle. A človek nemusí nakoniec... Chceš niečo povedať? OK. A vlastne... rieši to, že to človek nemusí ako riešiť. Bohužiaľ, keď niekto nepoužíva doktrínu, tak to asi bude musieť riešiť nejak sám, myslím. Ja bohužiaľ som to riešil iba na tej doktríne, takže viem poradiť, že tak tá lipka k tomu vlastne existuje. A to je za mňa asi všetko. Jak má niekto nejaké otázky, tak... Tak sa daj, Vladoš, tomu odpovedá aj potom niekde. Toto súvisí ešte vlastne s tým, čo máš na tom slajde, že teda OK, musím to ukladať ako primary key. V podstate, keď mám cudzie kľúče... Nemusíš, ale chceš, akože využívaš to na to, že chceš... Dobre, a potom, keď mám cudzie kľúče, tak v podstate musím celý ten binárny reťazec mať v podstate v tej nejakej druhej referenčnej tabulke. No, nemám tam len, že jedno, to tri, ale... To robí samo. Akože na pozadí, ty si vytvoríš forenky, cudzú ako ďalšiu tabulku, ale na pozadí, čo urobí, je to, že ku každému tomu záznamu potom znova skopíruje tú veľkú hodnotu dáto tam, takže vlastne sa ti ako zväčšuje ten objem tých dát. Rozumiem, čiže teoreticky pri nejakých malých databázach dostanem 16 násobok tých dát, hej, čo sa týka teda tých... A bežne by si to nebal, vlastne, alebo kebyže použia autoincremel, máš tam proste iba nejaký int, tak on to robí taký, ale nemá to ten performance issue, pretože tam máš zrazu ako bar 36. Dobre, lebo mne sa toto myšlienka ľúbi, ja už som dávno na tým rozmýšľal, že by som prešiel na tie UIDčka a práve odrádzalo ma to, že teda sa mi fakt asi zmeš väčší databáza, keď tam mám veľa tých relácií. Druhá vec, že teda plus je to, že doktrína, áno, že nemusím flúšovať proste za každým persistenciou, proste len si na konci pustím flúš a vybavené. Toto sa mi na tom páči, ale ďalšia vec, čo som ešte čítal, nejaký ten performance issue, že pokiaľ by som to chcel overovať voči nejakému unik, teda že či už existuje ten kľúč pod, alebo záznam pod... Jakože si predtým, ak to uložíš, sa spýtaš tej databáze, či už je tam to pre istotu. Áno, že či to takto robiť, alebo to je proste nejaký overkill a vykašľať sa na to, alebo ako vlastne ty, keď vravíš, že to budete nasadzovať možno do produkcie takto, že aký by bol taký najlepší postup? Priznám sa, že keď som videl to číslo, že jak často sa to môže stať, tak som to neriešil. Už len to, ale pritom ma zároveň napadalo presne, že ako to vedeš, keby to nastalo, akože čo potom ako vlastne udeláš. Akože nenapadla ma tá varianta, že by som si dobre to zisťoval, lebo si vravím, že to by bolo ako moc náročné, keď to máš ako vždycky dotaz navyše. Čo by som to ako robil, keď vlastne chcem to využívať takhle, aby to bolo ako rýchlejšie. Skôr som ako zapadal sa ten čas na ne, že čo urobiť, keď na to príde, že to spadne. Jako tak teraz si jako vygeneruješ nové UIDčko a zkusíš to tam dát jako znova. Ale to je skoro jako na pokazu piva, no, já jako pro mě nevím. Já jako používám ty věci, které jsou nějak urobené, ten člověk nějakým způsobem to používá sám, tak tomu prostě důvěrujem. No? Mám takovou provokační trochu otázku, jako vždy. MySQL má UID funkci. Má, ale nemá ty. Čo? Nemá ty UID. Jakože by si to ukládal rovno jako binárně, ale můžeš také.
MySQL má UID funkciu, aha, myslím, že je to verzia 1. Ja. Tak ako čisto teoreticky, keď mám jeden databázový server, tak mi napadá taká akože možno pre niekoho kacírska myšlenka, že to použiť ako... Že before insert trigger si spravím a vygenerujem to UIčko na úrovni databázy a tým pádom by mi odpadli všetky tieto srania. Hey, čo si myslíš o tom? No, ako v prípade, kebyže fakt ako počíta s tým, že ako nikdy... No ako to ťažko povedať, pretože ty môžeš to UID-čko verze 1 sa generuje zo základu z tej MAC adresy alebo z nejakého nódu, čo je na začiatku. Ty nikdy nevieš, že tú databázu niekedy zobereš a zmigruješ na iný stroj. A čo keď náhodou tam ako vznikne... Akože, není to úplne, je to zase ako pravdepodobnosť možno taká istá, ale keď to generuješ náhodne, tak máš vždy tú istotu toho, že tamto číslo bude náhodné, že sa ako... pretože ty, keď to zoberieš na iný stroj, ktorý mal podobné, ja neviem, tu mega, takže mohla by tam podľa mňa vzniknúť nejakú kolíze. Strácaš tú výhodu, čo hovoril na začiatku, že nevieš to UIDčko ešte na začiatku. Musíš zasadovať spoliehať, že generuje databáza. A zase čakáš, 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 to je vlastne pravda. To si asi doteraz aj s primárnym kľúčom. To je vlastne pravda. Ale že pokiaľ chceš výhodu toho UIDčka, práve čo ja vidím najväčšiu výhodu toho, že mám to UIDčku už v momente, keď si vytvorím entitu a mám teda validnú, čo teda momentálne, keď si to generujem na základe databáze, tak dokedy neflúšnem, tak entita není validná a musím flúšovať možno aj trikrát za jeden request, pretože niekde to IDčko potrebujem pre niečo iné a nedá sa to robiť v jednej fasade, takže toto je výhoda, ktorú by sme týmto teoreticky strácali. No ale keď nepoužívaš doktrín, tak si neprichádzaš. Pokiaľ nie, no. No nie, tak prichádzaš vždy o to, pretože ty vždy potrebuješ tú IDčko tej databáze, ty si nemôžeš, ty si v PHP-ku neurobíš to, že si vytvoríš validnú entitu. Tam nebožu mať to jedničko, ty sa musíš vždy spýtať tie databáze. Ale ako ja som to myslel skôr z toho hľadiska, že doteraz som to nemal. Sice dnes som robil, neviem, vymyslím si teraz, že MySQL lázne sa rady, alebo nejakú takú srajdu, alebo som si to fetchoval ja, keď mi to teda vytvorilo. A vieš, ale zase toto urobíš raz, je to na úrovni tej databáze, že máš, buď používaš tú doktrínu, máš tam ten, alebo si urobíš tie funkcie, ktoré to urobia za teba v tej databázi. A už sa to vyššie nestaráš, ten programátor už potom píše tie veci akože jak normálne, nemusí mysleť na to, že to musíš teda persistent dostať, to IDčko a tak. Že tu bolo vec, čo robíš raz a už ho nikdy nerobíš a tie veci musíš robiť pre vždycky, ako nemôžeš na to zapomnúť ako keby, alebo niečo také. Hele, teďka v PHP Café na Hrávičkovi vode, tam se bavili taky o UID a byla tam jedna docela zajímavá poznámka, že oni převáděli do toho Binary 16 a použili to v té Binary podobě a zjistili, že neskutečný záhul v tom, to furt se počítalo jakoby zpátky, že chceš zobrazit, že to chceš uložit a že tam mají takový bottleneck, že teďka to vezmu, ale převádět to z té Binary podobě do té čistý textový, že radši budou mít databázi víc textů, než dělat, než dávit ten pálit, když odsahuje čas, na tom se odvodně je vždycky při vykreslení, při ukládání, furt se vlastně přepálili a bylo to tedy taková zátěž, že ho to odchází. No. A neselektuješ to podle toho binárného? To, jakože... Ne, bylo těch víc, protože jo, já se nemůžu ani... A v PHP rok to bylo někde? Jo, bylo to PHP, když to bylo vidět, když taky najdu, co to bylo za tomu, jestli chceš víc, ale teď si zase nemůžeš pomenout to... To bylo super, jak je tam taky dobrý problém, tak ho nevím a nechceme ho tam, že? To přepíšu do Postgresu. Ja, ten to má nativ, ten to má nativ. A ešte jedna vec, MySQL 8 má nativ. Už ako 8 to podporuje, no ale čo? To je isto, ale ja by som mal ešte jednu otázku, ako mimo úrovne databáze, s tými UID-čkami, povedzme teraz robíme tajtinty, hej, vo funkciách, v renderoch a týchto, že si dáš, že očakáva render metóda int ID, hej, tak teraz čo to budem očakávať, čo je string? Není to potom také trošku, neviem, prestrelnejšie? UUID. No ne, ty očakávaš tú tredu toho UUID. Alebo si... Á, čiže, čiže router mi bude vrácať už nie, len prekladať to ako integer, ale už mi to rovno vyhodí nejakú tú entitu. Máš to podľa mňa vyššie stane, že to máš priamo ten objekt toho. Keď používaš teda, ja som pomiel o tom Remzi, ako môžeš to implantovať podľa seba, ale páčil sa mi ako vyššie, máš konštruktor tohle napríklad, že tam chceš mať Remzi, chceš tam mať tú UIDčku. Alebo si môžeš vytvoriť vlastný typ triedy, napríklad user ID, ktorá bude v sebe obsahovať UUID. A to bude používať v prezentroch akože očakávať. A budeš vedieť, že to je typ user ID, ktorý sa vedá UUID. Ja tam ako vyššie možnosti asi. A do decimu sa to použiť nedá? Prosím? Decimal typ, ten je kolik 65, takže ten to používá pod poloviční než text, jo, na poloviční objem. No jako asi by to šlo, no, ale...
A to možná bylo za toho binariče nějaké najmenejšie, tak udělal si to, že... Takže já vím, že má něco proti binariče slavu. No není to 32, víš? Jo, takhle. Není 64. Tak jo. Ještě někdo nějaké otázky, alebo tak? Sergi? Tak jo, tak já vám děkuji za pozornost a keď chcete nějaké další info, tak se můžeme pobavit kludně pri pive. Já mám ještě nějaké benchmarky uložené a tak, že ľudia, sú na to aj dokonce nějaké frameworky alebo nějaké pripravené scenáre, že si to pustíš do Docker a on ti to prostě urobí nějaké jako inserty do databázy a něco ti z toho vypadne a tak. Tak jo, tak já vám v tom případě děkuji za pozornost a vidíme se pri tom pive, no.